4 novinky zásadné, porozprávajte nám o nich. Tak za prvé som veľmi rada, že sme sa dožili 17. ročníka, je to 17. ročník ankety Slovenka roka, ktoré hlavnou myšlienkou teda bolo propagovať dámy, ktoré sú vo svojich profesiách významné a dosiahli dobré výsledky. A pri zakladaní toho prvého ročníka mi ani nenapadlo, že sa dožijeme 17. ročníka, ale verila som niekde, mala som v mysli to, že Slovensko predsa má potenciál vo výnimočných ženách, ktoré sú známe to vytrvalosťou a huževnatosťou. A každý rok priniesol niečo nové, ale tento ročník, čo som veľmi rada, môžeme tak zhrnúť, ako ste správne povedala, do tých 4 bodov. Za prvé som veľmi rada, že sa spoločensky etabloval na Slovensku, že je známa tá anketa, pretože čoho dôkazom je, že vlastne pred mesiacom sme mali tlačovú konferenciu a vyhlásili sme vlastne hlasovanie a za necelý mesiac máme vyše 30 000 hlasov, čo považujem za veľký úspech. To znamená, že Slováci a Slovenky a ako národ náš prijal túto anketu, to som veľmi rada. Takisto nie je známa len na Slovensku, ale prešla aj hranice do zahraničia a síce na pôde parlamentu, Europarlamentu, keď som bola pred 2 rokmi, s víťazkou pred tými 2 rokmi s pani Mandulákovou, tak bolo povedané tými europoslancami, aj sme dostali také potvrdenie, že takáto anketa v rámci Európy neexistuje, čo teda ma veľmi potešilo, že venovať sa tak ženám, vyzdvihnúť také nie celebritné ženy a druhá vec, riešime aj tú rodovú rovnosť, čo je veľmi dôležité. A to potom by som bola veľmi rada, keby ste sa popýtali teda aj ostatných dám tu, že ako to oni vnímajú v danom zamestnaní. No a za taký hlavný moment, čo v poslednom období sa tak objavilo za posledné 2 roky, čo sledujem, že vznikajú také regionálne vlastne, tie malé ankety sa dá povedať o výnimočných ženách, volajú podľa oblasti, kde sa konajú, napríklad ako žena Košíc, žena Banská Bystrica, žena Podpolania. A to som veľmi rada, že vznikajú takéto oblastné regionálne súťaže, pretože je to vizitka toho, že tí ľudia sledujú tú anketu Slovenka roka a tiež chcú vyzdvihnúť v svojom okolí, v svojom regióne tie ženy, ktoré oni poznajú, lebo my však nemôžeme poznať všetky ženy. A na základe tohto ale my sa dopracujeme, keďže sme sa spojili a spolupracujeme s nimi, vždy ich oslovím, aby aj oni poslali tie najvýznamnejšie z tých daných regiónov. No a tohto roku teda taká, čo som veľmi rada a hrdá na to, sa tá anketa spojila s Charitou a spojila sa vlastne s organizáciou Liga proti rakovine, pretože myslím, že táto choroba je teda ťažká a je nepríjemná a v súčasnosti je dosť aj rozšírená. Myslím, že minimálne v každej druhej rodine niekto teda má zážitok s touto chorobou. No a Liga proti rakovine vlastne pracovničky, ktoré tam pracujú, sa snažia rodine pomôcť, ako to zvládať, samozrejme pacientom pomôcť, ako to zvládať, tak to som veľmi rada. No a príde dneska aj pani Kováčová, ktorá je teda prezidentka Ligy proti rakovine. Oficiálne sa spojíme spolu. No a hlavne, čo chcem teda zvýrazniť, je, že máme hlasovanie SMS-kové, internetové a cez kupóny, cez týždenníka Slovenky a internetové SMS-kové hlasovanie, keď bude, tak vlastne ten výťažok z toho Dňa narcisov celý poputuje pre túto organizáciu Liga proti rakovine. Dámy, ktoré sa ocitli v nominácii na Slovenku roka, majú možnosť poznať sa aj práve vďaka takýmto stretnutiam, akým je to dnešné. Majú možnosť sa porozprávať a nahliadnúť do svojich odvetví a možno aj sa približiť nejakej spolupráci. Vnímate aj tento rozmer, že nie je Slovenka roka len o tom finálovom večere, ale aj o tom priebehu, kým k nemu príde?
Tak samozrejme, to nie je len gala večer, každý si myslí, že je len to gala večer a tie dámy sú potom prekvapené, že začína toto tlačovou konferenciou, keď sú predstavené oficiálne aj cez televíziu, aj cez týždenník Slovenka, sú predstavené celému Slovensku. Potom máme stretnutie tu, ktorých sa teraz v priebehu 2 dní vlastne stretnú všetkých, tých 30 dám, ktoré máme to v 9 kategóriách, kde sú po 3, ale ešte týždenník Slovenka a porota udáva vlastne udeluje aj mimoriadnu Slovenku, čiže aj tie 2 dámy už sú tu, ktoré vlastne sú mimo a tie sú nie súčasťou hlasovania. Hej. Takže je to, a potom ešte máme vernisáž, čiže 3 veľké stretnutia a ja dúfam, že za tieto 2 dní si tu nájdú priateľské vzťahy, že sa tu vybudujú a aj to tak funguje z minulých rokov. Oni si pomáhajú navzájom vo svojom podnikaní. Niekto robí vo výrobe, potom niekto robí v komunikácii a tak ďalej. Čiže si navzájom pomáhajú, čo je veľmi dôležité. A čo by som chcela vyzdvihnúť na záver je asi to, že tá nominácia už je to ocenenie. A zo začiatku to tie dámy aj tak berú a chcem, aby to brali až aj do toho gala večera, aj v priebehu gala večera, aby to nebola súťaživosť medzi nimi, lebo už to ocenenie, že je laureátka ankety Slovenka roka 2025 je významné, pretože porota zasadala 3-krát a mala vyberať možnosť vyše 100 dám, čiže tá 30 dám, čo je tu, tak je to vlastne už ocenenie. Nachádzame sa v priestoroch prekrásneho kúpeľného hotela v Royal Palace v Turčianskych Tepliciach. Prečo práve toto miesto ste si vybrali zo všetkých kúpeľov Slovenska za to, ktoré poctí dnes návštevu našich výnimočných Sloveniek? Tak v týchto kúpeľoch sme už, myslím, že 2-krát, čo sa týka ankety Slovenka roka. Tak aj polohovo je to, myslím, že ako pre všetkých tak rovnako vzdialenosti, ale samozrejme aj chcem poďakovať vedeniu tohoto hotela a aj pani generálnej riaditeľke, že nám to tu umožnila, lebo samozrejme je to veľmi pekné prostredie a dámy si to užijú aj vďaka ich podpore.